Ja vidím najväčšieho čáva v hre na kočuliach, Michal, sleduj to. Dámy a páni, tohto mladého pána so stužkou. Ešte raz nám to ukáž, prosím ťa. Hudba. Tak mladý pán je streetisman v viedenskom klube. Ako sa voláš, mladý muž? Jano. Janko, odkiaľ si? Bratislavy. Koľko si sa učil Gangnam Style na korčuliach? Od narodenia som. Myslel som si, že on sa narodil totiž to s korčulami na nohách. Janko, len tak ďalej, poď. Opa Gangnam Style. Opa Gangnam Style. Yeah, yeah. Gangnam Style. Tak máme tu aj krovácké tance, čo sa mi veľmi páči, že krováci došli medzi nás. Víš to? Krováci. Neviem čo, to sú starí pikeri, ale tak poď. Bohovia sa museli zblázniť. Počkaj, ale kedy ide ten, vieš? Počkaj, do boku, hej? Poď toto, poď. Už máme čas. Takže pre veľký úspech ideme ešte raz. Krováci! Opa Gangnam Style. Títo páni väčšinou k nám chodili... No majú toaleť! Môžu mať toaletný papier, to sa povie, to pripravený chalán. Ja ťa cením za tento leček. Povieš, hej? Dámy, môžete sa vydávať, má všetko, čo potrebujete. Najväčšiu zábavu a prajeme, toto je Bratislava, toto ste vy a vytvoríte srdce tohto mesta. Ďakujeme veľmi pekne. Veľa zábavy a naďalej DJ Tuso!